Sa mi zdalo, že sobota nedeľa bola ešte viac vyeskalovaná ako bežný politický deň a bežný politický život. Tak aby sme videli, ako na to reagovali v piatok niektoré politické strany, a je dôležité si to na chvíľku aj pripomenúť krátkými výrokmi týchto politických strán a politických osobností z týchto strán, pretože v kontexte toho, čo povieme si ďalej, to vyzerá z môjho pohľadu veľmi nedôveryhodne, ba až smiešne. Takže poprosím teraz, aby sme si pustili prvý výrok. My sme ten atentát odsúdili. My sme ho odsúdili a my sme hovorili, že jednoducho odmietame akýkoľvek násilie. A ja opakovane aj pri tomto výročí odsudzujem atentát na premiéra Roberta Fica. Áno, vnímam to, aj som to povedala vtedy, atentát na premiéra znamená vlastne útok aj na demokraciu a právny štát. To sa nemalo stať. No a ešte si pustíme Progresívne Slovensko. Naozaj dúfame, že k niečomu takému už nikdy nedôjde a vyzývame všetky politické strany a všetkých politických činiteľov na Slovensku, aby prispievali k zmierovaniu, k deeskalácii situácií, pretože naozaj je vidno, že spoločnosť je veľmi polarizovaná. Nie je to dobré. Jeden by povedal, že v zásade čo chceme, veď to sú presne tie výroky, ktoré by mali od opozície prichádzať a podľa ktorých by sme sa teda mali všetci správať. Je to tá najsprávnejšia reakcia na to, čo sa stalo 15. mája v Handlovej v roku 2024. Len krátko pripomeniem, že jeden občan zaútočil na predsedu vlády zbraňou, pokúsil sa ho zastreliť, zobrať mu život. Nie ako zlému susedovi, ale ako predsedovi vlády, pretože nesúhlasil s politikou, ktorú prezentuje a reprezentuje predseda vlády, čo by predstaviteľ, najvyšší ústavný činiteľ, a jednoducho zobral zbraň a povedal si, že tú politiku zastaví tým, že zastaví Roberta Fica strelnou zbraňou. Preto sa to kvalifikovalo aj ako terorizmus. A čo sa dialo v tom nasledujúcom období? Všetci na chvíľu stíchli, myslím, že to trvalo tak možno 2 dní a zostali skutočne všetci zaskočení, že kam to až došlo. No ale potom sa ten stroj opäť naštartoval a opäť sa začali jednoducho prejavovať presne tie isté postupy v tom politickom súboji, ako je nenávisť, neznášanlivosť, eskalácia, dehumanizácia toho útoku voči konkrétnym osobám. A táto výzva, ktorú sme tu počuli v piatok, mi prichodila skutočne až tak ako smiešne, pretože 2 roky sa správame inak, potom v piatok povieme na 2. výročie atentátu opäť nejaký výrok a potom zase už v sobotu, v nedeľu sme počuli množstvo iných výrokov. Takže ja to zjednoduším, ja našej opozícii politickej neverím ani slovo. Skutočne im neverím ani slovo. Chcem požiadať na záver médiá, aby ste eventuálne prispeli svojou troškou do ukludnenia tejto situácie, pretože ak začnete pomenovávať veci pravými menami, mám teraz na mysli napríklad takého Matoviča a jeho výroky a napíšete, že sú nepriateľné vo verejnom priestore, tak dáte odkaz aj ľuďom, ktorí možno dnes veria Matovičovi, že to asi nie je všetko v poriadku. Ak ste ticho, to je ten lepší prípad, tak prispievate aj vy presne k tomu, aby sa ten verejný priestor radikalizoval a aby sme tu mali to, čo nechceme nikto z nás. Ja som to preto považoval za potrebné a zhrniem to, že hneď po piatkových výzvach, hneď po tom, čo sme si pripomenuli tú najhoršiu tragickú udalosť v politickom živote Slovenska, sa v sobotu, nedeľu opäť roztrhlo vrece s týmito nenávistnými výrokmi. Takže za mňa vyzývam ja teraz z tohto miesta, nie opoziční politici, skutočne kroďme vášne a tú retoriku. Chcem veriť, že rokovací poriadok k tomu prispeje a vyzývam aj vás, médiá, prispejte k tomu a pomôžte nám identifikovať, kto v tom verejnom priestore sa nespráva primerane svojmu postaveniu, či už ústavného činiteľa, alebo aj človeka ako takého. Veď to sú výroky, ktoré treba odsúdiť aj keď sused o vás bude hovoriť to isté na sociálnych sieťach.